Domáca liptovská zabíjačka prasiatka má hlboké korene v tradičnom vidieckom živote severného Slovenska, najmä v oblasti Liptova, kde bola neoddeliteľnou súčasťou hospodárskeho aj spoločenského roka. Zabíjačka na Liptove sa robila už v stredoveku, odkedy sa rozšíril chov ošípaných ako hlavného zdroja mäsa a tuku. Prasiatko bolo rodinným pokladom. Chovalo sa celý rok a zabíjalo sa spravidla v zime, november až február, keď chlad pomáhal konzervácii mäsa. Mäso, masť a údeniny boli kľúčovým zdrojom energie pre tvrdo pracujúci ľud. Nič sa nevyhadzovalo a platilo: z prasiatka sa zužitkuje všetko. To celý dať tam, pomeliete mäso, ja idem zasoliť slaninu. Priebeh tradičnej liptovskej zabíjačky. Ráno sa prasiatko zabilo, často miestnym mesiarom. Nasledovalo spracovanie mäsa, rozrábanie, solenie, mletie, plnenie čriev. Už počas dňa sa pripravovali čerstvé jedlá, ako zabíjačková polievka z vývaru krvi a vnútorností, krvavničky a jaternice, škvárky, masť, pečené mäso. Zabíjačka mala aj rituálny a spoločenský charakter. Nebola to len práca, ale udalosť, pri ktorej sa stretla rodina, susedia a priatelia. Domáca zabíjačka posilňovala susedské vzťahy a pozor, pomáhalo sa na oplátku. Bola prejavom sebestačnosti a veľkej úcty k jedlu. A naše typické liptovské špeciality? Krvavničky, jaternice, údená slaninka a klobásky, tlačenka, šmalec a škvarky. Tak teda snáď zase o rok. Už dnes sa na to veľmi tešíme.